Volejbalový klub ŠVK Pezinok odohral vo štvrtok 24. marca druhý zápas play-off s tímom VK Prešov. Dueli v skupine o 5. až 8. miesto odštartoval Pezinok v Prešove prehrou, ktorú bohužiaľ zopakoval aj na domácom ihrisku a prehral stav série 0-2. Ti sme hlavne chceli cez sem Prešov postúpiť. A urobili sme v klube preto všetko. Do Prešova sme cestovali deň skôr, v podstate sme tam prespali, pripravili sa na zápas a ten nám nevyšiel. No. Tak sme to hodili za hlavu a chceli sme to doma zvrátiť. No. Paradoxne to dneska vypadalo úplne, ale úplne zle a zatiaľ tomu nerozumiem. Budem si musieť zanalyzovať celé, lebo vybuchli nám obidve nahrávačky, vybuchli nám obidve libera a to je polovica roboty družstva. Potom tie naše útočničky sa môžu aj naháňať, aj pokrajať, aj za tými loptami a nemajú šancu. Takže dnešný zápas fakt zatiaľ neviem vysvetliť a budem sa musieť na ním hlboko zamyslieť. Prišli sme pripravené, či už z minulého týždňa, dobre sme trénovali, ale príprava bola dobrá. Žiaľ, nevychádzali nám ľahké veci od príjmu, potom cez bloky, obranu v poli, no bolo to zle. Musím pochváliť supera, že naozaj chyby robil malinké a nakoľko sa im aj zranila hráčka, tak to veľmi dobre ustali. ŠVK Pezinok ako nováčik ženskej volejbalovej extraligy bude v najbližších týždňoch hrať o 7. miesto. Súperom bude tým HIT UCM Trnava. Musíme sa na toho supera samozrejme dôkladne pripraviť. Teraz bude taká dlhšia pauza kvôli reprezentačným zrazom nejakým, takže máme asi 2 týždne na to, aby sme tieto dva zápasy s Prešovom vypustili z hlavy a začali sa sústrediť na tú Trnavu, pretože ide v podstate o kľúčové zápasy sezóny a aj keď sme ich v sezóne zo 4 zápasov 3-krát zdolali, tak predsa len teraz ide o to, že kto skončí posledný a bude musieť ešte o tú extraligovú existenciu bojovať. Pevne verím, že to my nebudeme a že hovorím, za tie 2 týždne zregenerujeme, dáme sa dokopy, kvalite sa pripravíme a Trnavu dvakrát porazíme. Určite budeme bojovať o to 7. miesto a keďže je HIT Trnava, tak sú našim takým rivalom celosezónnym, takže aj sme viackrát nad nimi zvíťazili, takže urobíme všetko preto, aby sme ich zdolali aj teraz. Séria zápasov o 7. miesto sa hrá opäť na 2 víťazstvá. Prvý zápas medzi týmami ŠVK Pezinok a HIT UCM Trnava sa bude konať v sobotu 2. apríla o 18. hodine v Pezinskej hale na Komenského ulici. Druhý duel je naplánovaný na stredu 6. apríla v Trnave a prípadný tretí rozhodujúci zápas sa uskutoční v stredu 13. apríla opäť v Pezinku.